Ďalší deň boja proti korone. A využívame tieto prázdne cesty na nejakú takú psychoterapiu. Alebo v byte by som sa normálne zbláznil doma. Teraz závidím ľuďom, ktorí žijú v rodinných domoch, majú proste svoju záhradku, majú kde vypustiť svoje deti, ale my bytové typy nemáme veľmi čo riešiť. Potom zase ľudia nadávajú na to, že väčšina ľudí chodí do prírody. Tá príroda je tiež taká obmedzenejšia tu v okolí, takže aj tam je zase veľa ľudí, to sa všetko stavia. Žiadna kríza nie je. Treba si trošku užiť toho voľna, kým ho máme. Tento boj s týmto zázračným vírusom vyzerá byť na dlho. Sa to bude riešiť ešte možno aj do konca roka. Možno aj dlhšie. Nie, že by som bol Sibila, neviem ako to bude pokračovať, ale niekto chodí na bicykel, niekto chodí si zabehať. A tým, čo sa nechce behať alebo chodiť na bicykel a majú motorku, tak si myslím, že prečo nie. Karanténa. V karanténe nejaké nie sme. Odstup držíme od všetkých ľudí, keďže sme na motorkách maximálne dvaja, ale v mojom prípade stále iba jeden. Keďže mám trošku strach dať si niekoho za seba. Nie ani tak kvôli mojej chybe, ako kvôli chybe niekoho iného. Takže snažím sa tú zodpovednosť mať sám za seba. Aj to je niekedy dosť. Dneska sme sa vybrali, že ideme na Očovu zo Zvolena. Teraz sme v Lieskovci. Prebehneme Lieskovec. Nič nejde. A my, čo musíme chodiť do roboty, veľa toho voľného času nemáme. A najviac sa možno sťažujú ľudia, ktorí práve sú doma. A keď vidia niekoho cez žalúzie, tak nadávajú na to, že ako je možné, že títo ľudia sa frckajú po vonku. Je to presne ako na začiatku, keď vyšlo, že karanténa bude 2 týždne. A pritom boli samé Facebook plný nejakých komentárov ohľadne toho, čo sú už ľudia nahla upadnutí, prečo nevedia vydržať 2 týždne doma. Pritom bolo úplne jasné, že to nebude trvať 2 týždne. A nie každý má tu možnosť zostať doma. Je tu veľa ľudí, ktorí musia chodiť do roboty. A potom sa ľudia sťažovali, prečo sa otvárajú niektoré fabriky, prečo radšej ľudí nechajú doma, ale proste systém sa nemôže teraz zastaviť úplne, alebo ekonomika. Potom zase ľudia sa budú sťažovať, že nemajú čoho platiť. Lebo ak robíte pre súkromníka, tak skade asi on zoberie peniaze, keď aj tie dodávky sú proste obmedzené. Je tam proste pár vecí, ktoré možno ešte stále predávajú, aj oni sa snažia možno nejak existovať. Takže netreba to hneď všetko hejtovať. A dúfam, že všetko ako ostatné, všetko pominie. A budeme sa mať zase dobre, naspäť do normálu. A možno aj toto trošku nám pomôže uvedomiť si, že to, čo máme, tá sloboda, ten každý deň sa vybrať niekde proste, ja neviem, na výlet, keď človek nerobí, alebo len tak ísť do obchodu. Niektoré krajiny toto napríklad nepoznajú, či už je korona, alebo nie. Nie všade sa ľudia cítia bezpečne. A keď viem, že veľa ľudí na Slovensko nadáva, podľa mňa toto je úžasná krajina. Trošku doladí ten systém. Možno viac do popredia dať ľudí, ktorí sú snaživí a snažia sa spraviť niečo pre ľudí ako pre svoje osobné blaho. Ale inak je tu fajn, máme tu krásnu prírodu. Ľudia už nie sú takí ako takedy, lebo k tomu ich možno nejak donútila tá doba. Už to nie je také, ako keď sme žili na dedine proste a jeden druhému si pomáhali proste. Teraz je to už taká doba, že ľudí všade naháňajú, jedno kde robíte. Stále vám stojí niekto za chrbtom proste a musíte ísť. Musíte ísť bomby, lebo inak vám povedia, že si nájdu niekoho druhého. A či už sa jedná o veľké napríklad poisťovne, zistili, že
menej ľudí spraví tú istú robotu, keď trošku nad nimi pleskne bič, tak to aj tak robia. Takže ľudia sú z roboty vystresovaní a potom to tak aj vyzerá proste, že ľudia nič nestíhajú. Každý sa musí obrácať na to, každý má svoju rodinu, každý má dosť svojich problémov. A ja by som bol radšej, keby tá doba bola taká, že sme mohli mať viacej čas pomáhať jeden druhému, akože stále sa to dá. Treba samozrejme tiež len chcieť. Ale je to ťažko. A teraz veľa ľudí sa ocitne v situácii, kedy to bude finančne náročnejšie. Hej, bratu! Značku nemá, ale zase toto sa mi zdá, že ten model bez značky, bez SPZ-ky, čo je 2020 Crossa. Á, ten ide motardovo, to je pán. Keď som ešte išiel nejakých tých pár rokov, je to možno, ja neviem, ako 14 rokov dozadu, keď som robil v Anglicku, pozeral som, že aká je to zvláštna krajina. Všetci, lebo pre mňa to bola strašná zmena byť niekde, kde ľudia po dvoch mesiacoch vyhadzovali tenisky a kupovali si proste tak veľa toľkých zbytočností, že dievča má 18 rokov a dostane na 18. narodeniny auto. Pre mňa to bolo nepochopiteľné a v tej dobe ani tuto tak nebolo, že tu ste maximálne tak jazdili na otcovej škodovke. A bola to tam taká spotrebná doba, presne to, čo tam bolo, presne aj tá móda, taká dohabaná proste, že ľudia si zabijú na seba hocičo, len nejako zaujmu, tak presne, také ako to bolo tam, tak presne také to prišlo aj sem. A čo sa týka aj toho kreditového života, že väčšina ľudí tam žila na kredit, nahádzané na kreditkách milión, dobre, že nie, libier, veľké hypotéky, úvery. Teraz tá doba bola taká dobrá, práve že pre banky znižujú svoje úrokové sadzby, ľudia si brali veľa úverov. Samozrejme ani hypotéka nie je taká veľká splátka, keďže máte tam 1% úrok, už ani to nehádam. Ale všetci zabudli na tú dobu, keď bolo obdobie, kedy tá úroková sadzba bola napríklad 5%. A nejak sme na to pozabudli a všetci rátajú na 20 rokov alebo na 30 rokov úver na základe splátky, ktorú majú teraz. Samozrejme, bodaj by sa to nezmenilo a ja by som bol rád, keby sa to nezmenilo, lebo samozrejme aj ja mám na krku hypotéku, ale ono sa to pravdepodobne zmení. No a najviac túto zmenu tohto zbrzdenia systému alebo ekonomiky práve pocítia ľudia, ktorí si nabrali kadejaké hypotéky, ale tu na už drtí po onom. To je riadna hoc. Nabrali si hypotéky, teraz v robote majú nejaký obmedzený režim, samozrejme menšie výplaty, veľa ľudí je vyplácaných aj ako nejaký základ plus tržba, niekedy to ten základ býva minimálna mzda. No a keď obidvaja sa ocitnú platiči takejto hypotéky viac menej v takejto situácii, že je všetko obmedzené, tak to není bohvie čo. Veľa ľudí stále nadáva na lekárov, že nič nerobia, veľa zarobia. A keby teraz prišlo takéto obdobie, neboli by lekári, neboli by ľudia, ktorí sú ochotní študovať, bol by som zvedavý, kto by nás liečil. Alebo nejakí takí výskumníci, veď sú šikovní ľudia. A to je taký základ celého. A teraz samozrejme treba aj tie základné povolania, predávačov napríklad. Na týchto všetko stojí. Tí tiež nemajú na výber a musia ísť pracovať. Nemôžu byť dole, teda nemôžu byť doma a fotiť sa, ako hrajú oni pexeso, potom hrajú dostihy, aký sú už úplne znudení, aké je to strašné. Niekto by možno aj chcel byť doma, ale nemôže. A hol všetkým týmto ľuďom, ktorí sú takí a nemajú na ten výber a pomáhajú ostatným, hlavne teda zdravotníci, tí si zaslúžia ten najväčší obdiv. Takže opúšťame krásnu Očovu. Vraj je plán dostať sa niekde na Ružinu. Žijem tu XY 350 miliónov tisíc rokov. A celkom halus, na Ružine som ešte nebol. Ja poznám akurát tak Zvolenskú prehradu. Oh shit. Máte to. Oh. Tieto skoky tu.
Oha. To rozrýpali celú očovú, 358 rokov to nechali tak. Mi pripomína, ako keď vyfrezovali cestu na Detvu pred zimou, lebo asi potrebovali ešte tie peniaze, ktoré mali určené minúť, a potom to nechali cez zimu tak. Pol roka to trvalo, kým to dali dokopy. Takže ako prežívate túto dobu vy doma? Robíte niečo? Len tak sa poflakujete, musíte chodiť do roboty, alebo každý to má nejak inak. No keby som mal celý deň byť doma, tak ja neviem, ja sa zblázním doma. Keby mi niekto povedal, že teraz musím byť mesiac doma zavretý, tak ma asi porazí. No a ten môj príbeh, no, bol som v Anglicku nejakých 7 rokov cca. A tam som vlastne aj začal s tými motorkami, to rovno po strednej som išiel do Anglicka, vrátil som sa potom, pravím ako po tých 7 rokoch, posledné 2 roky tam som jazdil na motorkách, spravil som tam ten learner test, aby som mohol som na 125-kej chodiť, kúpil som si vtedy akurát vyšla Yamaha IZF-R 125, sa mi zdá, že to je pekná žltá 125-ka, som bol prekvapený, že fú, 125-ka, ako to ťahá. Po 2 mesiacoch sa mi to zdalo ako málo, takže som ju predal. A kúpil som si GSX-eru 600-ku. GSX-eru 600-ku, to bola K4, takže 2004 ročník, joj, to bola raketa. Prvá jazda na tom, matka zem. Veľký rešpekt som mal. Ale ono človek potom prejde takým nejakým obdobím, kedy jazdí možno taký mesiac a zhruba si prípada ako Rossi. Hlavne, keď je človek mladší, a som mi to tak prišlo. Ja som túto, teda mal, predal som ju zhruba 8 rokov cca, keď som bol na Slovensku, 8-9 rokov, som motorku nemal a toto vlastne, túto som kúpil pred Vianocami, no a jazdím na nej viac menej, neviem, teraz som možno taký 6. krát na nej, v marci sme začali, párkrát mi to pozdochyňalo, keďže je tu taká spojka, no spojka je taká normálna, len treba si na to zvyknúť asi ako pri každej inej motorke, alebo aj aute, aj keď ja sadnem do iného auta a idem na tom, tak trošku sa musím do toho dostať, aby mi to nezdochlo, alebo by to nebolo také sekané. Takže tiež na tomto prvá jazda bola taká strasti plná, a hlavne to, že po 9 rokoch si človek sadne na motorku, čo má 120 koní. Takže všetko mi prišlo také zvláštne, tá váha zdala sa mi veľká, a potom, zase po tom určitom čase, mi zase príde taká celkom normálna, no a hľadal som najprv Supersport, ale keďže mám problémy s ramenami, tak som chcel potom CBR-ku 650F. Potom som začal, lebo som mal budget nejakých 5000. Pozeral som všetko, Royal Enfieldy, tie Scramblery, taký old school štýl sa mi veľmi páčil, bol som pozerať Royal Enfield 650, sa mi zdá, že GT verzia to bola. Nádherná, stále trošku ešte tak rozmýšľal nad tým, že aké by to bolo, keby som zobral tú motorku. No ale bol som pozrieť tú jazdenku CBR 650F v Styxe po Vrábloch, a oproti bola samozrejme GSX-era 2015, to bola sa mi zdá, alebo 17, neviem teraz, 600. A keď som videl, vrajím si, fú, to musí mať proste, to je motorka. Ale ako sme sa nevedeli dohodu na cene, cena bola 7200, ja som chcel 6900, a nešlo ani o to, že 300 euro by bol taký brutálny problém, ale išlo o to, že dáko, nebol som si istý kvôli tým ramenám, že či zase nebudem nacapený napredu na tej motorke. Chcel som niečo také trošku, možno také pohodlnejšie. No potom som pozrel toho, potom som pozrel ten Royal Enfield. To je taký nacvičovateľ, neviem čoho, tento spraví nejakú brutálnu halustu. Bol som pozrieť ten Royal Enfield a prišiel som na to, že to má taký istý posed, alebo tak dopredu na tie, dopredu na tie riaditka, takisto ako tá 600, tá GSX-era. Lebo je potom ešte ten Interceptor, tá verzia, ktorá má taký trošku lepší posed samozrejme, ale tu akurát tedy nemali, tak som si aspoň vyskúšal to GT-čko. Už som bol tak na 75% rozhodnutý, že asi pôjdem do tej GSX-ery, keďže aj ten Royal Enfield má taký posed.
ani neviem ako, vždy som proste vravel Triumph, hlavne tento Street Triple, Speed Triple, strašne škaredé. A nakoniec, keď som to videl naživo, tohto Triple Abramici, fúha, to je krásna motorka. Lebo každá motorka vyzerá v skutočnosti, aj keď na obrázku vidíte, že je to nejaká úplná totálna morda, a prídete k tej motorke, tak každá motorka má proste niečo do seba. A keď som tento Triumph, keď som si na to sadol, tá ergonómia všetkého, proste úplná pecka, ten zvuk. Táto moja trošku húči, mal som tam ten výfuk, ktorý priamo predáva na niektorých verziách aj Triumph. Dostal som celkom dobrú cenu na ňu, keďže je to samozrejme 2020, teraz vyšiel nový model. Takže toto bola posledná, ktorú mali a ešte mali dve znížené verzie. Kúpal som ju Motocor z Bratislava. Čítal som na nete nejaké, že mali nejaké problémy tam sem tam ľudia s tým prístup, ale nemôžem povedať nič zlé, prístup úplne paráda. Neviem, ako sa volal ten pán, s ktorým som všetko riešil. Neviem, či nie Šima, ale to som si neni istý. Či som neskomolil nejako meno. Ale prístup, pomoc, vždy, keď som niečo potreboval, ako vravím, klobúk dole. No bola na nej celkom dobrá cena a dostal som k nej výfuk od Aerovu, ktorý je skoro podobný tomu originálnemu. Trošku má taký hrubší ten zvuk. A aj quickshifter. Quickshifter som veľmi ešte netestoval na tejto, keďže zabieham ju a mám neviem koľko teraz kilometrov, 400? Tak som si vravil, že nejdem ani quickshifter ešte dá ako riešiť, ale asi by som mal sem tam prehodiť ako rýchlosť. Takže sa snažím nevytáčať, aj spomaličky pekne. Batuje Sire aj na tejto ceste. Dneska hlásili krásna nedeľa bude, no nevyzerá to počasie tak úplne geniálne. Čo som to vravil, bože, zabudol som už. No, tak ten quickshifter som dostal k nej za tie peniaze, proste nemal som o čom rozmýšľať. Takže som ju na Vianoce vlastne kúpil a potom čakala v garáži trošku, keď sa počasie umúdri. Počasie sa umúdrilo celkom, ale musela prísť korona, prečo nie? Ale zase lepšie, ako keby taký asteroid drbol dade, že by sme tu všetci trošku ohoreli. To by bolo si myslím, že horšie určite. To by už nebola koniec iba sezóny, ale koniec life-u ako takého. Ale som fakt veľmi šťastný, že po toľkých rokoch som sa konečne dostal zase na túto motorku. 9 rokov som vydržal, stále ma to trošku lákalo, ale už som rád, že konečne som zase na dvoch kolesách. Takže práve sme v Detroite, Detva. Tu je celkom pekné mesto. Za nami už je taká motorečka. A motoriek vidno teraz v tomto období celkom dosť, keďže každý využíva to, že cesty sú trošku prázdne. Každý sa chodí prevetrať. Dobre, aj ty. My ideme podľa predpisov samozrejme. A tak hlavne treba ísť opatrne, no a dojsť domov, lebo každý máme nejakú tú svoju rodinu, deti. To mi je bordel. Ty kokos. Takže každý chce prísť samozrejme domov. Niekto riskuje viacej, niekto riskuje menej. Ale niekto sa zase vysýpa, aj keď riskuje menej ako ten, čo riskuje viacej. Zase niekedy. Ja neviem, tomu ako keby človek ani neušiel. Ale samozrejme, čím viac tlačíte na pílu, tým je väčšia šanca. A hlavne treba si dávať pozor na to, aby vás nikto nezostrelil, lebo hlavná cesta neexistuje. Cesty sú ešte studené. A kadejakého štrku a sajra je tu takéhoto hlavne na odbočovačkách, ako je T-Junction, T-čková križovatka. Ježišmaria, to je. Bo mám aj ja takú tendenciu, že si tak krojím tú zákrutu trošku popri kraji. Keď sa hlavne pripájam na tom T-čku. Potom stále, keď vidím cez aký sajrajd idem, si vravím bátu. Nebude dobre, keď to položím tú motorku. Konečne som vymiel späťáky, originál späťáky od Triumfu. Totálna kalamita. Lebo sa nedajú výšku voda ako nadstaviť a nevidel som v nich nič. Ľavý ešte ako tak, tam je taká gumená chujovina, ktorá to trošku zvýši, takže v ľavom vidno ako tak, pravý totálna. Vidíš ma? Pravý bol totálne zle. Takže som vzal tieto Barendy, je to taká čínska kópia a ešte odstránenie tých originálnych späťákov, bo mne tá šrouba nešla ani za Boha,
odšroubovať. Všetku silu som použil, je tam Torxový šroub, taká hviezdica. No a nešlo to ani bohovi. Na internete hľadám, že no, musí sa s tým popasovať a teda, Pasoval som sa, nič. Nakoniec som našiel dobrú radu na internete. Drbol som toto vriacej vody na 15 minút po 5 minút. 5 minút pauza, 5 minút pauza, 5 minút pauza. Práve varíme späťak z triumfu. Nakoľko tu vôbec nejde dole. Táto šroubička, kurz sa to ako zaparilo. Šrouba, ktorá tam je, má na sebe Loctite, lebo samozrejme zabíjaci z triumfu mysleli, že to je dobrý nápad. A roztopilo to ten červený Loctite, ktorý tam dávajú detvanci, ty kokos, detvanci triumfa vyrábajú teraz po novom, ktorý tam dáva triumf, neviem na čo to tam drbú, bo to ani potom ani bohovi nejde dole. Takže konečne som to doma dáko vypáčil a dal som také záslepky a tá druhá mi nešla ani poriadne, tak som tam musel dať gumičku, lebo samozrejme ten Loctite je tam ešte stále. A teraz podľa mňa, keď to zatúhlo, tak teraz by som ani túto šroubu nedal predstade, ale už to predstade dávať nebudem. Niekam si to barendy. Veľmi pekne v nich vidno, sú maličké, ale totálna halus, že ako pekne v tom vidno. Aha, ja, že ideme na diaľnicu, shit. Tak teraz neviem, kam ideme. Takže v detve sme si dali kávu. A ide sa ďalej. Serus. Ideme ďalej smerom na Kryváň. Neviem, či tam nepršalo pred chvíľkou, lebo boli tam také divné mraky. Ale tak hádam, je to už v pohode. Tieto späťáky, totálna pecka. Teraz nie som si istý, či som to vydával z Číny, alebo z anglického eBaya, ale tie isté sú určite aj na čínskych stránkach. Vidno to, poznal som to podľa toho, že vzadu proste majú také ryhy, všetky rovnaké, taký vzor toho odlievania, alebo čo to je. No za tie peniažky celé to príde komplet s tým úchytom, so všetkým, takže je to úplná topka. Výfuk, ten je od talianskej firmy, božiaľ, ak sa to volá, neviem, dám do popisu, ak si nespomeniem. Momentálne bez DB killera. Takže celkom to je revé. Ale úplná pecka. Takže už to lepšie počuť. Bolo predsa len tie originál výfuky. Je to homologizované, takže všetko je OK. Spĺňa to normu Euro 4. Takže STKčka, iné zomarinky, žandári. Pohoda. Nechcel som nejakú hociakú rúru si tam dať, lebo veľa značiek je takých, ktoré nie sú na bežnú premávku, nejaké problémy, tak radšej to budem riešiť tak, že dám si tam to, čo tam môže byť. DB killer si vyťahnem, potom ho tam bude treba, tak ho dám naspäť, keď mi to začne liezť na nervy, také húčanie. A uvidím, no stále mám ešte ten originálny, dám to asi na predaj, stále mám ešte aj ten Arrow, ktorý by som tiež asi predal, lebo mi to je úplne zbytočné. Absolútne som spokojný s týmto výfukom. Do popisu dám potom presne link. Bral som to od firmy RS Racing. Sú asi Hlohovčania. A som tam aj tú pobočku, kde som to vyzdvihol. A ako aj s predajom, s objednaním, so všetkým, RS Racing tiež palec hore. No už konečne ma to napadlo, ten výfuk je od firmy SC Project. Majú viacej samozrejme výfukov, viacej typov aj na Triumfa 765, ako je tento, ale iba jeden je road legal, tie ostatné sú race only, takže na nejaký okruh, ale aj tak ľudia sa aj tak dajú na motorku, čo uznajú za vhodné, takže nejaká tá vodička na ľavo boku. Prešli sme Kryváň, pod Kryváň, sme smerom na Mýtnu. No, ide vláčik. Takže my si dáme rovno neutrálik a dojdeme na neutrále. Ako takedy, keď niekto vraval, že šetrí benzín, hodí neutrál. Toto je Peťo a jeho ďuk.
toto sú rampy. Čo? Nejak stoja tie mraky. Nie? No. Nebude so mňa taká ona rosnička. Eru zlatý. Nádhera. Ježiš, slnko vyšlo. Neverím. Slnko nezvykne vychádzať. Ružina. Trip splnený. Ale je to tu krásne. Ja neviem, či toto sú spomalovače, alebo sú to iba zo stromov, tie ona, korene. Nebolo by o 2 deci, 2,5 deci. Neviem, prečo nemôže trošku svietiť slnko. Aspoň na 3 hodinky. Tak ako sa nás začína mračiť, neviem, či z toho nebude nejaký dážď. Stoj, kuťuš. Ty, toto je riadny off-road. Ešte nejakú energiu táto GoPročka má. Neviem si sa, ako dlho to vydrží. Ideme naspäť, detva. Na očovú dozvolená zapikovať motorky, keďže počasíčko sa nám dá ako horší a už to asi lepšie nebude, ale táto premávka je super, no. Málo aut, slabý pohyb, len dúfam, že táto korona skončí čím skôr. Nech je to zase v normále, nech má každý svoj pokoj, môže sa venovať svojim záľubám. Nemusí riešiť nejaké rúška a ochraňovať sa, aby sa nenakazil. Aj keď stále budú medzi nami ešte sexuálne prenosné choroby, vždy lepšie je asi dostať nejaké chlamídie ako koronu. Tak tebe vôbec nie je zima? No tyk. Kokos. Tieto deti to ako chodia oblečené. Bolo dobré, že nie je v krátkom tričku. Oh, shit. Ja som sa nepozeral na cestu zase. Nejaké salámky dve. Takže mi tam skočíš. No, dobre. Niekedy sú to cesty ešte stále zradné, lebo všade je kadejaký štrk, teraz aj spoly traktory chodia na cestu, kadečo tam dovlečú. Ja som ešte, teda tento rok, sezóna ešte len ani tak polovične začala, takže nemal som ešte nejaký, že by mi podbehol zadok, alebo niečo také, že trošku aspoň nejaký light. Snažím sa ísť veľmi opatrne do tých zákrut, aby som hneď na začiatku sezóny neodpálil motorku alebo seba. Takže treba si hlavne dávať pozor. Rok je ešte dlhý. Sezóna pred nami. Nebolo by najlepšie ešte aj v tomto čase tejto choroby skončiť v nemocnici niekde. Takže všetci jazdite, ak sa dá, opatrne. Nieže niekedy sa nejakým problémovým situáciám asi vyhnúť veľmi nedá, ale vo veľa prípadoch môže za to tá trošku rýchlosť, ktorú sem tam niekto preženie. Aj mňa to sem tam láka si pridať, ale... Ale iba tak lajtovo. Joj Bože, to zákruty. Paráda. Takto keď je človek doma večer, ani neviem, čo mám poriadne pozerať. Lebo v telke totálny bullshit. Správy a takéto veci už nepozerám, keďže tam iba sa predbiehajú v číslach, koľko ľudí zomrelo a koľko ľudí ochorelo a aj tak je to proste také subjektívne informácie na základe toho, aké testovanie sa
rieši, na Slovensku asi veľa netestujú, nemáme asi veľmi čím, vraj už nejaké testy prišli, ale Bohu vie, ako to je. A je to vlastne aj tak v podstate. Na to sú ľudia hore, aby riadili ten štát, aby riešili tieto nejaké núdzové opatrenia a my, obyčajný plebs, už uvidíme, čo vymyslí, ako to pôjde. Každý sa k tomu musíme postaviť zodpovedne a snažiť sa nejako toto obdobie zvládnuť, pomáhať si navzájom, nech to je čím skôr za nami a dúfať, že nepríde nejaká korona COVID 3, ktorá to tu dáko vyhladí. A ja na tých bicykloch ešte toľko cyklistov som už dávno nevidel. Pomaly sa z toho stáva taký národný šport. Sagan to tu preslávil. A ja viem, že s týmito cyklistami je to také komplikované, lebo veľa ľudí nadáva na cyklistov a cyklisti nadávajú na auta. Ale je to proste, tieto cesty na tie bicykle veľmi stávané nie sú. Preto musíme aj my pozor na nich dávať. A oni samozrejme na seba, lebo keď sa tu míňajú dve auta, akorát je tam cyklista, no. Treba byť proste trošku opatrnejší a dávať pozor aj na druhých, nielen na seba. Takže keď vidíme cyklistu, dať mu priestor, spomaliť, nielen proste ísť čo najbližšie popri ňom a nadávať, prečo sa jebu na cestu. Alebo že nech sa bicyklujú doma. To je tiež dosť také ťažké bicyklovať sa doma po dvore, alebo keď bývate v byte, z obývačky do kuchyne není tak ďaleko. A už také 35. kolo vás veľmi nebaví. A už no vočovej. Hledisko Očová. Stále to som bol aj lietať. Kamarátov otec ma zobral na taký vyhliadkový let, úplná paráda a z vrchu to všetko vidí, je super. Tu na biker predo mňou Peťo začal jazdiť iba minulú sezónu. A ide mu to celkom dobre. Vidno trošku neistotu v zákrutách, kedy sa bojí, či neprepáli tú zákrutu, ale to je vždy lepšie, ako prepáli tú zákrutu, samozrejme. Pomaly už na vajzore nič nevidím. No, zlákol sa, že ide rýchlejšie. A prvé, čo vždy človek spraví, keď sa zlakne, ide na brzdu. Ale podľa mňa aj tak, aj na týchto nových motorkách, aj keď človek trošku prepáli tú zákrutu, stalo sa to aj mne samozrejme, tak proste môže si pribrzdiť do tej zákruty. Viem, že takedy to bolo no go. Proste zabrzdil si v zákrute, tak dead. Ale so všetkými týmito asistenciami, ktoré majú nové motorky, si myslím, že to pribrzdiovanie je tam úplne v pohode. Horšie podľa mňa je na tom ten pocit toho strachu, ktorý vás núti sa sústrediť na nejaký bod, ktorému sa chcete vyhnúť, ale už na ňo pozeráte a možno nejako tými rukami ani tie ruky ani nechcú to nejak inde proste nasmerovať tú motorku. Je to totálna haus, riadny Matrix, ako je to zariadené. Lebo niekému sa zdá, že to je úplne také jednoduché, že proste zatočím a tá motorka ide, ale ono je to veľakrát aj o tej hlave, že netreba sa fixovať na tie nejaké body z vodidla a takéto, keď nevyberáme zákrutu. Mne sa páčila tiež stalo, že už by som ani nevybral, išiel som na brzdy trošku, potom som ju pustil a ten najhorší pocit je proste pustiť tú brzdu v tej zákrute, lebo človek si myslí, že nebrzdí, tak proste dá tie z vodidla. Ale zo všetkého som sa nahol, ako som vedela, motorka ma podržala. Samozrejme, takýmto situáciám je najlepšie sa vyhýbať, lebo ako sa hovorí, dovtedy sa chodí po vodu, kým sa nerozleje. Treba hlavne s kľudom a nedržať sa nikoho. Ísť si podľa seba. Bo ja keď za niekým jazdím tiež, čo ide rýchlejšie, ako by som ja išiel, tiež ja tupec niekedy idem rýchlejšie a potom si hovorím v zákrute, shit, to mohol aj pomalšie ísť. Mal by som aj začať behať. Trošku mi kotol narástol, už som sa celkom držal, chodil som behať,
ale samozrejme nie. Korona, kujoviny a teraz som doma, sedím, žeriem a ono tak vyzerá, že gate, posúval som nejak tie dierky na opasku, už teraz nezapnem ani gate, už pomaly nezapnem ani opasok. Takže je to dole vodou s týmto, musím začať niečo robiť. A ten beh, zo začiatku je to také, že sa mi nechcelo behať, lebo je to také demotivačné, proste zabehne 100 metrov a nezdochnúť. Ale už potom, keď som sa rozbehol celkom, už to bolo fajn. Už to bolo také, že človek sa teší. Takže trošku sa treba hýbať, aspoň doma si nejaké kliky dať. 100 klikov, 100 brúšákov, 100 drepov. Zabiť si to ráno. Potom sa ísť trošku prebehnúť, aspoň takých 5 kilometríkov. Vieš, že niekto si povie 5 km prebehnúť, je pre ňu ako to sa iba zahrieva, no ale práve nie som ja taký taký športovec brutálny. S Peťom sa budeme za chvíľku lúčiť, keďže ten ide inde parkovať ako ja. Ale zima taká v týchto rukách vyzerá shit. Zamračené počasie, to kým nevidie slnko, tak je to masaker. Proste treba starajne obliecť, ja mám na sebe tričko, windstopperku a na to mám zabitú túto bundu, ktorá je ale na leto. Ale mám ďalšie tej bundy, ale nie, ja si musím dať takúto. Vyzeralo to, že je teplejšie, no ale na tej motorke predsa len trošku prefúka. Ale je to vždy komfortnejšie trošku sa obliecť. Nemá potom človek pokoj, nemrzne, nebolia ho kĺby. No. A už som sám proti svetu zase. Ak by si nevedel, kde zvolen, tak je to také normálne mesto v strede vesmíru. Vlastne to najkrajšie na Slovensku mesto, aké existuje. Tu zase bude hejtu v komentároch. Ale nie je to, je to fajn mesto, mám rád. Ani malé, ani veľké, proste taká obyčajná dedina. Teraz rozmýšľam, kade idem doriť. Ale idem asi tadeto. Asi sa mohol som ísť z mesto radšej, nevadí. Tu ja mám miestny bordel. S-Club. Ja by som aj spravil také videjko o zvolenie, že čo tu dobre máme, ale neviem, ako by to bolo, koľko by to malo minút. Asi veľa nie. Ale tento má už na série, tohto by som mohol predbehnúť. Dostávame sa na... Dobre, vyšiel som. Centrum. Vyskúšam, ako nám podvozok. Pohoda. Tu sú také naše obchodíky. Tu je zdravotná stredná, sa mi zdá. Jasné. Toto vyzerá riadne od school. Táto budova. No, nemohol si vydržať chvíľku. Nie, musíš sa mi tam bachnúť. Aby som ja teraz... Čúchal tie tóny tvoje. Výborne. No a teraz idem na Sliač. Kde bude konečná pre tento deň. A mali sme perfektnú jazdu. A zajtra zase do roboty, keďže je pondelí. Kamerka zapípala posledné s Bohom, takže pre dnešok sa s vami lúčim a ďakujem za odber alebo za každý like, ktorý mi dáte. Peace out!